Ja som slovenská moderátorka na českom stage a momentálne by som veľmi rada privítala moderátora Johnny the Bitcoiner, aby prišiel na pódium. Poď sem, Johnny Bitcoiner. A samozrejme, zakladateľku Vexlu, môjho obľúbeného Vexlu, tá apka, ktorú musíte mať vo svojom telefóne, Lea Petrášová. Darling, come here. Yes. Obľúbený podnikateľ, cypherpunker, autor kníh, ktorému ja editujem, Juraj Bednár. A samozrejme, Marian Jančuška, s ktorým som bola naposledy v Paname. Paraguajskí pešáci, niektorí z nich. Bitcoin, jediné peniaze, ktoré môžete skutočne vlastniť. Pódium je vaše. Hala skúška? Dobrý, super. Tak, děkujeme Mariance za úvod. Díky, že jste přišli a pojďme se do toho rovnou pustit. Já začnu takovou klasickou obecnou otázkou. Jakým způsobem podle vás přispívá Bitcoin k osobní svobodě jednotlivců v dnešním světě? Můžete uvést i nějaké jakoby konkrétní příklady, které poznáte od vašich známých kamarádů, jakým způsobem jim v tomhle Bitcoin pomáhá? Začneme, pojďme Leo, pojď třeba tady, začneme s tebou. Tak jo, tak já začnem. Myslím, že ta největší inovace Bitcoinu a ta největší přidaná hodnota Bitcoinu, tak jako ho vnímám já, je to, že keď je pořízený správně, tak může sloužit jako vstupenka do paralelného finančního systému. A vlastně, já jsem hodně cestovala, je to mě známe, veľa věcí jsem viděla, veľa věcí jsem zažila, povedzme, hodne netradičných destináciách. A to, čo bolo pre mňa extrémne fascinujúce, ľudia prosperujú aj v tých najhorších podmienkach, aké si dokážete predstaviť, a prosperujú díky slobodnému obchodu. A keď si pozriete ten náš tradičný, typický finančný systém, ktorý máme dneska, aký je čím ďalej, tým viacej limitovaný a obmedzovaný, tak vlastne má to ako za priamy dôsledok to, že my tú prosperitu, ktorú tí ľudia môžu mať, obmedzujeme. Bitcoin nám ju vracia a to ja vnímam ako jeho najväčšiu pridanú hodnotu. Tak ja si myslím, že sú to dve podstatné časti a Bitcoin vlastne je to jedno slovo, ktoré znamená rôzne veci. A jedna z vecí je to nejaká jednotka, ktorá má vlastnosť tvrdej meny. Takže ja sa napríklad veľmi často, keď si sa pýtal, že konkrétne, tak ja sa často rozprávam s ľuďmi, s ktorými nejak obchodujem, že ja neviem, sú to nejakí moji dodávatelia, neviem, inštalácia solárnych panelov, alebo som potreboval vymalovať, alebo vytepovať gauč, alebo niečo podobné. A ja nie som taký bitcoiner, že každého orinšpilujem hneď. Ja sa skôr tých ľudí pýtam, že ako ide biznis, ako vnímajú svet, či sa im darí v tom podnikaní a v tom malom podnikaní, lebo to akože story so zamestnancom banky bude vyzerať úplne inak. Ale práve takíto malí podnikatelia, tak oni cítia, že s tou ekonomikou je niečo zlé. Oni vidia, že náklady na materiál sa zvyšujú, cítia, že ľudia si ich služby nemôžu dovoliť, takže oni musia dvíhať ceny a vidia, že sú drahšie a tak ďalej. A veľmi často mi povedia oni sami, a kľudne aj keď nie sú v Bitcoine, že môže za to teda to euro, mnohí si kúpia zlato, mnohí vedia o Bitcoine a majú Bitcoin a často si teda aj chcú zaplatiť Bitcoine. Čiže ten hard money aspekt netreba podceňovať. Proste fiat meny sú naozaj shitcoiny a naozaj nás všetkých ochudobňujú. A je to veľmi dobrá vec a rozpráva tu o tom Michael Saylor a všetci proste number go up a všetci budeme bohatí. Ale je to naozaj reálny problém, ktorý tí ľudia cítia. Druhá vec, ktorá je Bitcoin, sú to necenzurovateľné peniaze, takzvaná elektronická hotovosť. A to umožňuje ľuďom naozaj niečo skutočne vlastniť. To znamená, nikto sa ich alebo od nikoho si nemusia pýtať povolenie na to, aby
aby mohli tie peniaze poslať, prijať. Neexistujú kapitálové obmedzenia, ani neexistuje vlastne taká vec, že nemôžem poslať bitcoiny, lebo som v krajine A a idem do krajiny B. Proste tie bitcoiny sú všade v cloude, v tom chaine, ktorý všetci máme. Čiže pýtaš sa na praktické veci, tak pri tom prvom príklade sú to často ľudia v krajinách, kde majú ešte horšie shitcoiny ako my tu, hej, že keď sa baví človek s Argentínčanom alebo s Turkom, tak on akože úplne inak chápe ten problém, pretože dennodenne žije v prostredí, kde je to nepoužiteľné, že tá lokálna mena. Ale potom sú to ľudia kľudne aj z civilizovaných krajín. Napríklad málo ľudí vie, že Južná Korea má kapitálové obmedzenia, že na to, aby Juhokorejčan, nie Severokorejčan, proste normálne, ako ak ste boli niekto v Južnej Koreji, tak to je civilizácia 10 rokov pred nami. Hej, že tam to je proste budúcnosť. Ak chcete vidieť, ako vyzerá budúcnosť, choďte do Soulu. Ale aj napriek tomu, keď chce niekto zobrať tie svoje peniaze a napríklad ich investovať v zahraničí alebo niečo, tak si musí pýtať povolenie. Nedá sa spraviť prevodný príkaz, ale môžu si kúpiť bitcoin a tie bitcoiny si zobrať so sebou. Takže je to... Veľmi často sa hovorí o tom, ako ľudia zbohatli a že je to proste niečo pre tú ako smotánku, ale práve ako Lea hovorí, zo svojich zážitkoch ciest, že podľa mňa rovnako zaujímaví sú tí ľudia, ktorých nie je počuť a nenaplnia hlavný stage na BTC Prague ako Michael Saylor, ktorí proste len chcú žiť svoj život a chcú proste mať niečo, čo im nezvetrá alebo nezmizne pred očami. Takže to je podľa mňa dobrý use case. Pre mňa na začiatku Bitcoin znamenal také otvorenie nejakých nových chápaní alebo nového videnia sveta. Čiže ako všetko to, čo odznelo, samozrejme platí, ale ešte v takej viac možno, neviem, či ezoterickej rovine, alebo proste možno filozofickej. Mne to pomohlo si utriediť mnohé veci v hlave. Ja som prešiel však bežným vzdelaním, gymnázium, ekonomická univerzita a ako nad mnohými vecami som sa nezamýšľal, ako fungujú peniaze, ako funguje vôbec biznis, ako funguje spoločnosť, na čom stojí. Hej, to sú od peňazí odvíjajúce sa ďalšie a ďalšie témy osobnej slobody, ktoré tým, že Bitcoin je dobrý v tom, že to je nejaký prostriedok, ktorý tieto otázky umožní dávať a sám pred sebou si nachádzať tie odpovede. A čím viac človek báda alebo učí sa, počúva z rôznych speakerov, tak zisťuje, možno, že nebude so všetkým súhlasiť, ale v mojom prípade to bolo tak, že práve som akoby definoval to, čo som vnútorne cítil, ale som sa nikdy nejak nesnažil niekde zaradiť, ale som zisťoval, že aha, tak existuje proste takáto vetva, taký smer, takéto vnímanie sveta, hej, takýto prístup ku hodnotám, ku nejakým princípom. A ten Bitcoin je podľa mňa veľmi dobrý. Proste je to niečo hmatateľné, je to lepšie, ako keď si zoberiete nejaké literatúru o rôznych filozofických prúdoch a budete to nejak tak abstraktne sa snažiť pochopiť. Toto je niečo, čo sa dá riešiť od predajcu hotdogov až po centrálneho bankára. Takže v tom vidím takú tú možnosť toho oslobodenia sa hej, pre každého jednotlivca. Juraj tady zmínil, že se jedná o necenzurovatelný protokol a já si myslím, že to je jedna z těch hlavních výhod toho Bitcoinu v rámci svobody těch transakcí. Jakým způsobem, nebo proč dneska nemůžeme svobodně transaktovat v rámci toho bankovnictví, které dneska máme? V čem je problém s těmi dnešními bankami? Tak problémov je viac. Je z nejakého dôvodu sa rieši nejaká taká, ako by som to povedal, taká ezoterická disciplína, ktorú volajú
pranie špinavých peňazí a boj proti praniu so špinavými peniazmi, alebo sa to volá boj proti legalizácii príjmov z trestnej činnosti a tak ďalej. A pre mňa je toto úplne mind-blowing. Neviem, či viete, kedy a kvôli čomu boli napísané prvé zákony proti praniu špinavých peňazí. Bolo to v čase, keď počas prohibície v USA, keď chceli zabásnuť Al Caponeho a nevedeli mu nič dokázať, tak prijali špeciálny zákon, vďaka ktorému ho dali do basy za to, že mal príjem, ktorý nevedel zdokladovať a teda nezaplatil z neho dane. Z toho vlastne vznikali všetky tieto zákony o praní špinavých peňazí. A to je podľa mňa úplne šialené priznanie si neschopnosti zabezpečiť spravodlivosť. Že keď niekto naozaj robí niečo zlé, tak ja chcem, aby bola dosiahnutá spravodlivosť v tom, že to nemá robiť. Hej, má odškodniť obete. A oni namiesto toho mu dajú pokutu, lebo pral špinavé peniaze, lebo nemal 27 pečiatok na prevodnom príkaze. Že to je proste úplná halus. Čo je druhá pomerne zaujímavá vec, je, že my často vnímame tie pravidlá, akože že si sadnú múdri členovia parlamentu alebo nejaká vláda, oni si napíšu nejaké zákony, príjmu, odhlasujú proste tieto rituály, podpíše to prezident a zrazu platia nejaké pravidlá. V tom bankovom systéme to ale nefunguje takto. Regulácie proti praniu špinavých peňazí píše organizácia, ktorá sa volá FATF-GAFI, sedí v Paríži, Financial Action Task Force, a to je, ja neviem, 20 ľudí, ktorí robia v neziskovke a píšu tieto pravidlá. A oni nie sú vynucované tak, že by ich prijali v nejakom parlamente, ale sú vynucované cez sieťový efekt tých bankových platobných prostriedkov. V praxi to funguje tak, že ja som banka a chcem komunikovať s ostatnými bankami. Čiže chcem, ja neviem, som česká banka a chcem poslať doláre do USA, tak potrebujem spraviť nejaký vzťah s tou bankou USA. Oni povedia, že OK, jasné, môžeme finančne komunikovať, ale musíte robiť toto, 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 toto a takýmto spôsobom musíte vlastne preukázať pôvod peňazí, ale nie pôvod tých peňazí, ktoré posielate z Čiech do Ameriky, ale všetkých. Hej, čiže vlastne tieto pravidlá proti praniu špinavých peňazí nemáme, pretože je nejaký zákon, a nie primárne, tie zákony samozrejme existujú, ale oni sú vynucované celosvetovo, pretože každý s každým chce obchodovať. To je vlastne to, čo poháňa svet, ako povedal Lea, že my chceme zvyšovať svoju životnú úroveň tým, že obchodujeme. Takže je to najneefektívnejší spôsob boja proti nejakej kriminalite, na odhalenie jedného doláru prania špinavých peňazí, čo je teda virtuálny zločin, pretože to znamená len, že niekto priznal, že nie je schopný potrestať niekoho za reálny zločin, tak na to, aby sme odhalili jeden dolár, tak nás to ako spoločnosť stojí minimálne 100 dolárov. Hej, čiže to je proste, ako keby som si za 100 dolárov kúpil poistenie proti tomu, že ma neokradnú o dolár. To je proste úplná blbosť. Je, že toto keby vám poisťovňa povedala, tak si budete, že OK, tak to si radšej ten dolár proste kúpim a odložím si ho niekde do vrecka. Takže toto je ten dôvod. A nerobia to radi banky, niektoré štáty to nerobia radi, ale ono, tým, že je to vynútené cez tú platobnú sieť, tak tým pádom vlastne z toho nemáme ako keby cestu von. A Bitcoin vlastne prináša, zase ako Lea povedala, tú paralelnú finančnú sieť a bitcoinové nody, tieto príbehy bankárov a FATF-GAFI vôbec nezaujímajú a proste keď je to platná transakcia, ktorú zvaliduje noda, tak sa zaradí do siete. Takže
za mňa tak. Neviem, či som odpovedal. Naprosto v pořádku. Ja budu pokračovať dál těch problémů v rámci banky. Opravdu mnoho, to by sme tady seděli několik hodin. Dneska není problém zrušit účet víceméně jedním stisknutím klávesy. A neplatí to jenom pro jednotlivce, platí to i pro firmy, zejména teda pro firmy, které nějakým způsobem poskytují služby spojené s kryptoměnami. A přijde mi, že se to neustále jenom zhoršuje a říkám si, jestli to nebyl, to je otázka na tebe, Leo, spíše, jestli to nebyl jeden z těch důvodů, proč jste se rozhodli v Satoshi Labs založit aplikaci Vexl. Tak jestli bys nám k tomu Vexlu mohla něco říct, jak to funguje a co to vlastně je? Tých motivácií k založení Vexlu bolo viacej a tá primárna bola, že vlastne keď sa pozrieme na to, čo má ten Bitcoin byť, čo má skutočne byť, tak to není o tom, že máme zbohatnúť všetci a number go up a čakáme všetci na to vytúžené Lambo, keď bude ten Bitcoin za tých 100 tisíc. Ale Bitcoin vznikol kvôli tomu, aby mohol slúžiť práve ako táto paralelná finančná sieť v tom svete, alebo ako proste priamej kontradikcii k tomu pokazenému starému systému, ktorý proste nefunguje a prestáva nám slúžiť. A na to, aby sme ten Bitcoin takto mohli používať, tak potrebujeme spôsob, ako sa k nemu dostať bez toho, aby sme na ten Bitcoin a na tú transakciu samotnú a na to, že sme sa k nemu dostali alebo že sme sa ho zbavili, mali naviazanú našu identitu. Jo, bez toho to nepôjde. No a my sme sa vlastne realisticky pozreli na to odvetvie a došlo nám, že týchto možností vlastne moc nie je, že ich čím ďalej, tým menej a že všetky majú nejaké problémy. Čiže to problém proste s tým, že to súkromie v tých transakciách nie je naozaj také, ako by malo byť. Alebo, a to je ešte väčší problém, že vlastne aj keď si nájdete tú protistranu na taký na obchodovanie s Bitcoinom, tak ako bolo zamýšľané, tým sa myslí peer-to-peer, to znamená od človeka k človeku, od kámoša ku kámošovi, proste tvárou v tvár, tak máte, keď aj tú protistranu nájdete, tak vlastne je problematické si overiť jej kredibilitu, jej reputáciu. A preto sme prišli s Vexlom, my sme sa vlastne pokúšali vyriešiť tento problém. Ako nájsť na obchodovanie, či už Bitcoinu za fiat, alebo Bitcoinu za nejaký produkt, Bitcoinu za nejaké služby, a tak, alebo kone, presne, tak ako nájsť vlastne toho, ako nájsť tú protistranu, ktorá je pre nás hodná a ktorá bude kredibilná. A toto je ten problém, ktorý my riešime. My riešime to hľadanie a nájdenie kredibilnej protistrany. A tá inovácia, ktorú my prinášame ku stolu vlastne v tom bitcoinovom odvetví, tak je vyriešenie tohto problému, pretože na Vexli môžete nájsť nábytky a poptávky iba z vašej sociálnej bubliny. To znamená, že keď sa prihlásite na náš marketplace, tak tam vidíte nabídky. A vy neviete, od koho tie nabídky sú. Takže tak ako vás, tak aj proti stranu, my udržiavame v anonymite, až kým sa nerozhodnete si tú identitu odhaliť. Ale vždy viete, koľko máte spoločných známych s tou proti stranou a kto títo ľudia sú. A keď sa na to zamyslíte, tak je to vlastne geniálne, pretože vy nemôžete mať lepšiu reputáciu, nikdy nevymyslíte lepšiu reputáciu nejako umelo, než tú, ktorú si celý život budujete, ktorú máte proste medzi svojimi známymi, medzi ľuďmi, ktorí vás niekedy stretli, ktorí s vami niečo riešili, ktorí boli vaši zákazníci alebo pre ktorých ste niečo robili a tak ďalej. Takže to je tá naša vlastne, to je to, čo my sme sa pokúsili vyriešiť Vexlom. Myslím, že minimálne v Čechách sa nám to podarilo. Prečo sa menujete Vexl? Kto si pamätá Vexlákov na parkoviskách na Václaváku? Máme to takých. No, tak týmto ľuďom to asi vysvetľovať nemusím. Je to z nemeckého slova wechseln, čo znamená meniť, zamieňať. A vlastne to je ten fenomén vexlákov, ktorí za komunizmu mali, povedzme, také ako trošku šedé meno, hej. Ale vlastne my sa na nich pozeráme ako na agentov šedej ekonomiky, ktorí vlastne ľuďom, ktorí o to mali záujem, naozaj pomohli a mohli zlepšovať zase ich nejakú ako profitabilitu a prosperitu. Boli to ľudia, ktorí vlastne stáli, typicky to boli ľudia, ktorí mali nejaký ako styk so zahraničím v tom prostredí, ktoré bolo ako hodne obmedzené. A mali nejaký styk s ľuďmi, ktorí treba cestovali do zahraničia, mali styk s turistami, mohli to byť vodiči taxikov, proste mohli to byť vodiči autobusov, turistickí sprievodcovia, alebo proste iba podnikavci, ktorí sa postavili na parkovisko proste niekde u ústi
a tých ľudí, čo prekračovali hranice, tak proste vymieňali typicky valuty, ale mohlo to byť aj iné zboží a samozrejme bony, poukážky do Tuzexu. Takže vlastne títo ľudia boli agenti tej šedej ekonomiky, ktorí boli ilegálni, ale boli vlastne všeobecne tolerovaní. A ako oni majú také ako neúplne pekné meno, tie agenti ako z minulosti. My sa ale na nich pozeráme ako na tých práve hrdinov toho kapitalizmu, ktorí tam idú s tou kožou na trh. A vlastne tou svojou podnikavosťou prispievajú k prosperite celého obyvateľstva a vlastne snažíme sa reinovovať ako keby to ich meno a to, kto vexláci dneska sú. Ja mám k tomu len jednu takú prúpovídku, že hovorí sa, neviem teda ako, nakoľko je to pravda, ale hovorí sa, že keď vlastne Československá národná banka chcela spustiť voľné obchodovanie československej koruny oproti marke a doláru, tak nevedeli, že aký má byť kurz a išli sa opýtať vexlákov na Václavák, že teda, že akú hodnotu má tá československá koruna, lebo dovtedy bol centrálne kontrolovaný a vlastne tí vexláci mali jediný tú free marketovú informáciu, že za koľko sú ľudia ochotní kúpiť a predať. Čiže tí vexláci aj teraz na appke Vexl sú tí, ktorí robia ten market. Že my to väčšinou vnímame opačne, že je niekde na internete nejaké číselko, ktoré hovorí, že koľko stojí Bitcoin, ale Bitcoin stojí toľko, za koľko sa obchoduje práve, akože cena nie je cenovka. Hej, že cenovka je to, čo je napísané v obchode, ale podstatné je nájsť niekoho, kto je ochotný spraviť tú výmenu za tú cenu. Takže vexláci vlastne hrali túto úlohu počas teda oslobodenia kurzu československej koruny. Tak len nejaký fan príspevok. Skvělý. Za mě v rámci Bitcoinu ta svoboda toho transaktování je inherentně spojená se svobodou vlastnictví, protože majetek nebo prostředky, které já nevlastním, tak s nimi nemůžu svobodně nakládat. Jakým způsobem podle vás tohle Bitcoin disruptuje v rámci těch, řekněme, vlastnických práv. Juraj, ty jsi měl třeba skvělou přednášku, když si vlastně ten Bitcoin porovnával s těmi fiat asety v rámci těch třetích stran a říkal si, že je fajn si uvědomit, že vlastně to, co dneska vlastníme, jako jsou třeba nemovitosti, automobily a další investiční nástroje, tak ve skutečnosti nám nepatří. Tak kdybys to mohl trochu víc rozvinout? Tak skúška správnosti, myslíte si, že vlastníte pozemok v centre Prahy, skúste tam postaviť 100-poschodový mrakodrap a zistíte, kto ho skutočne vlastní. To teda časť vlastnických práv tým pádom spravuje stavebný úrad a neviem, aké plánovacie komisie, ktoré vám musia dať pečiatku. A to je teda jeden problém, že vlastníctvo, súkromné vlastníctvo znamená, že niečo je moje a môžem si s tým robiť, čo chcem. Ak si s tým môžem robiť, čo chcem za podmienok, ktoré sú napísané v 1500 stranách zákonov, tak som minimálne teda spolupodielník a nie vlastník. Takže to je prvý problém. Druhý problém je, že kde je ten vlastnícky titul zapísaný. Je zapísaný v nejakej štátnej databáze, na nejakom katastri a keď sa niekto rozhodne, že to je celé inak, napríklad to môže byť sudca alebo niečo podobné, tak môžem o ten majetok prísť. Je známy v Čechách prípad firmy Widos, ktorá stavala na svojom pozemku datacentrum. Štát sa rozhodol, že cez miesto, cez ten pozemok má ísť diaľnica a ľudia, ktorí nainvestovali kopec peňazí, mentálnej energie do stavby toho datacentra, zrazu zistili, že ten pozemok im už nepatrí a dostali za nejakú akože trhovú cenu. Hej? Ale to, akože keď má človek zainvestované do nejakého projektu, tak trhová cena nie je cena tej zeme s trávičkou, ale je to cena
za ktorú by to bol ochotný ten človek predať. Čiže to je vlastne vyvlastnenie. Čiže ja nehovorím o tom, že niekedy v budúcnosti bude nejaká diktatúra a vtedy to nebude náš majetok. Ja hovorím, že dnes nám ten majetok nepatrí. Podobné je to s akciami zapísané v štátnej databáze, podlieha to daniam a tak ďalej. Bankový účet, málo kto vie, že bankový účet je vlastne len náš claim, je to záväzok banky vyplatiť nám tie peniaze, ale to môže urobiť iba vtedy, keď ich má, keď ich nezavrú, keď sa niekto so správnou pečiatkou nerozhodne, že mi ten prístup k tomu účtu zablokuje. A tých vecí, ktoré môžem vlastniť reálne, je naozaj veľmi málo. Môžeme vlastniť svoje telo, môžeme s ním robiť, môžeme ho vylepšovať, môžeme zlepšovať svoje schopnosti. Samozrejme, keď sa rozhodnete si pichnúť do svalu kmeňové bunky, tak zistíte, že možno ani to až tak úplne nie je. Nie je to, že si môžete robiť, čo chcete. V niektorých krajinách napríklad sú regulované aj iné veci, ktoré môžete robiť s vlastným telom. Takže vlastne aj to telo tak trochu patrí štátu, lebo je to daňový poplatník a teda štát maximalizuje výnos z daňových poplatníkov, ale dajme tomu, že to je akože najbližšie k tomu súkromnému vlastníctvu. Potom máme hotovosť a zlato napríklad, alebo bearer asset, teda niečo, čo má samo o sebe hodnotu. S tým je zase problém, že keď s tým chcete ísť do inej krajiny, tak cez hranice úplne nemôžete prenášať akýkoľvek majetok, čo pri Bitcoine môžete. Takže vlastne akože keď sa naozaj pozriete na to, že čo je to súkromné vlastníctvo, teda plná kontrola nad nejakým objektom alebo niečím, tak zistíte, že vlastne ten Bitcoin je jedna z mála vecí, kde naozaj si s ním môžete robiť to, čo chcete vy. Dobře, ešte předáte se, dobu môžeme pokračovať dál. Asi bylo všechno řečeno, super. Proč by sme se podle vás měli více zajímat nad tím soukromým vlastnictvím a co nám vlastně o tom může říct naše historie, řekněme, poměrně i nedávná. Není to tak dávno, co jsme tady měli nějaký totalitní režim a myslím, že teď v červnu tak jsme měli výročí nejen měnové reformy v roce 1953, ale měli jsme také výročí propagace kulaku a zabavování majetku, které začalo v roce 1948. Takže jak vy se na to tady tím způsobem díváte? Za nášho života, aj nejak posledných 20, 30, 40 rokov, neprišlo k nejakým zásadným zmenám, aj keď boli nejaké zmeny, ktoré nemali taký rozsah, ako keď sa pozrieme do histórie, ako konfiškácia zlata a podobne. Ale akoby o to, by som povedal, sú nebezpečnejšie tie menej viditeľné alebo menej možno vnímané zmeny, ktoré sa dejú ako už bežne. A sme si na ne zvykli do takej miery, že vlastne ani neprotestujeme, že sme priebežne okrádaní. Hej. Čo každý počuje každý deň v správach, že inflácia je taká, onaká, ale ako, to je to, čo som hovoril predtým, hej, že to objavenie toho, že nie je to len taký pojem, ktorý z jedného ucha do druhého, ale že sa zamyslím, ako zistím, že odkiaľ tá inflácia prichádza, prečo vôbec tu máme taký problém a prečo mám každý rok napríklad prísť o 2% svojich úspor, že prečo je to správne, hej, prečo si to nejaký centrálny bankár alebo nejaký minister nejakých myslí, že vlastne, hej, to je dobrý príklad, je to deravé vedro, hej, že každý deň prídete z práce, pridáte tam trocha toho, čo ste zarobili a niekto hovorí, že je správne, keď máte deravé vedro a že to vám niekam uniká. Takže to je niečo, čo podľa mňa ako nie je v poriadku a mali by sme podľa mňa mať takého viac ako vedomia o tom a ako niečo voči tomu robiť, lebo to nikdy ani nie je predmetom nejakých predvolebných diskusí alebo takéto. Toto sú také veci, ktoré jednoducho sú a pritom každého sa to dotýka oveľa viac ako mnohé iné politické sľuby.
Čiže my vlastne sme voči tomuto tak akoby indiferentní a ani si to od tých politikov nechceme objednať, že spravte s tým niečo, že dobre, už tu bolo to a to. Teraz skúste toto obdobie vyriešiť napríklad to, že neustále ceny všetkého rastú, naše mzdy nerastú tak rýchlo, čiže vlastne chudobnieme. A má to ďalšie dosahy, hej, lebo s tým, ako rastú ceny, hej, tá inflácia spôsobuje aj to, že v číslach, možno čísla nejakým spôsobom rastú, ale my tie čísla musíme potom zdaniť, tie čo sa zdajú, že niečo narastlo, tak vláda to berie, že to sme všetko zarobili, lenže my vlastne súťažíme s infláciou, snažíme sa ju dobehnúť, aby sme v tom reálnom ponímaní aspoň boli na nule, ale hej, keď od nášho, to, čo sme vytvorili, odpočítame infláciu, tak vlastne až toľko sme nezarobili, ale zdanení sme z toho celku. Čiže je to všetko okolo toho, okolo inflácie je v náš neprospech a nejak s tým žijeme. Hej, každý proste berie, že áno, zamestnávateľ mi pridá nejaké percento, dva, nejak si to vydupem alebo zmením prácu a nejak s tým budem súťažiť, hľadám nejaké rizikové investície, kde zase len, hej, keby tá inflácia tu proste nebola, tak máme oveľa problémov menej, hej, a veľa ekonomických procesov by aj fungovalo ináč by boli nastavené mnohé incentívy, čiže to je zase to objavovanie toho Bitcoinu a možných dôsledkov iného fungovania peňazí, ktoré sú postavené na úplne iných princípoch ako to, čo poznáme. Aké sú potom náväzné dôsledky nielen na náš osobný finančný život, ale na spoločnosť ako takú a and beyond. Souhlasím. Už jsme si teda říkali, že Bitcoin jsou vlastně peníze, které dokážeme doopravdy vlastnit, umožňuje nám to ta kryptografie. Hrozně se mi líbí koncept, jestli poznáte, od Knuta Svanholma, knowing is owing. Já jenom jakoby znám ten seed, mám ho v hlavě a automaticky to vlastním, což se mi vcelku líbí. No a jaký máte názor na nedávné schválení ETF-ek? A jakým způsobem nám teda ty ETF-ka, protože ta třetí strana samozřejmě funguje i v tom Bitcoinu, jo. Tak jak vy se na to díváte a byl to podle vás dobrý krok, nebo zde můžeme čekat nějaká rizika v budoucnu? Tak můj boj, to, co já robím, to, co mě zaujímá, to, na čem já pracujem, je peer-to-peer Bitcoin bez KYC. Jo. ETF-ko není ani peer-to-peer, ani Bitcoin, ani bez KYC. Takže nemám úplne, ako by som sa k tomu viacej vyjadrila. Je to niečo, čo mi nikto nebože... Ďakujem. Teraz nejaká ako časť populácie môže mať expozíciu voči cene Bitcoinu, asi nie je najhoršie. Ale je to taký danajský dar. Bavíme sa tu o tom, že chceme peniaze a chceme mať majetok, ktorý nám nikto nemôže zhábať. ETF-ko to nie je. A vlastne ako z môjho pohľadu je to iba iný typ čísel na obrazovke. Ja nechcem čísla na obrazovke, ja chcem majetok, na ktorý mi nikto nebude šahať a nebude mi hovoriť, čo s ním a ako kedy môžem robiť. Ja môžem povedať zase za inú stranu, neviem, či to je z toho zjavné, ale ja tu reprezentujem práve tých zlých, ktorým netlieskate. To je firma, ktorá robí akoby zmenáreň, alebo ja sme akýsi broker zmenárni a robíme KYC, všetko AML, hej, poznáme, sme regulovaní, sme auditovaní Národnou bankou. A ja som nezačal ako bankár, alebo niečo, kde by ako toto som nejak uznával. Ja som začínal s automatmi, ktoré v čase, keď som ich spúšťal, tak nebola žiadna regulácia, čo sa týka používania kryptomien. Čiže v automatoch sa dalo neobmedzene nakúpiť za hotovosť, koľko bitcoinov ste potrebovali, alebo predať. Ale postupne, ako roky pribúdali a tie štátne orgány
Hej, tá prvá reakcia bola, že nás to nezaujíma, my to neregulujeme, to je vaša nejaká pyramidová schéma. Tak postupne sa tá retorika menila a odrazu zistili, že možno, že by sme chceli aj niečo z toho vidieť v daniach. Nejak by sme to chceli, predsa my do toho chceme hej, hovoriť. Takže pribúdali tie regulácie a vlastne všetky krypto služby odrazu sa stali povinnými osobami z hľadiska AML. No a postupne sa aj teda identifikoval nejaký orgán, ktorý to už dohliadal a reguloval a auditoval. Čiže dospel som do tohto štádia, že áno, robím toto, ale ako nehanbím sa za to zase, lebo beriem to tak, že takisto ako ETF-ka, tak aj my sme nejakým mostíkom do toho bitcoinového sveta, ktorý si myslím, že je dobre, pre niekoho je to akoby inou cestou nepôjde, len bude sa pozerať na ten mostík, ktorý je opečiatkovaný a regulovaný, lebo má na to rôzne dôvody. Môžu to byť napríklad firmy, ktoré potrebujú mať nejakú dokumentáciu na poriadku, účtovníctvo, audity tiež majú, čiže niektoré entity alebo jednotlivci potrebujú nejakú dokumentáciu. K tomuto niekto aj reálne chce tie zisky z krypta zdaniť, takže potrebuje na to mať dobré papiere. A myslím si, že takisto ako to, čo robíme my, umožňuje, aspoň zatiaľ, kým sa to dá, lebo však to tiež nie je garantované, že to pôjde navždy, utiesť z toho fiat sveta do toho kryptosveta. Čiže keď pre niekoho je to ETF-ko, kde sa cíti bezpečne, aby to bol jeho prvý dotyk s tým bitcoinom, tak super. Aspoň je tam šanca, že spraví ten ďalší krok, bude to viac sledovať, zistí, že aha, tak bitcoin sa dá možno vlastniť aj iným spôsobom, možno to už nebude len cez daný penzijný fond alebo čo, ale už to si kúpi niečo aj bokom, možno skúsi kávu zaplatiť. Čiže v končnom dôsledku si myslím, že je to prospešné, aj keď sú tam rizika. Čiže to predpokladá, že ľudia s tým, čo si kúpia, tak budú tomu viac rozumieť a viac sa o to zaujímať, aby potom sa stali, aby vyhľadávali tie riešenia, ktoré nezanechajú stopu, už to bude bez toho KYC a tak ďalej. Ale berem, že každá snaha sa cení. Tohle se zdá jako první krok, tady ten vstup do toho Bitcoinu. O ty ETF-ka je samozřejmě veliký zájem, to můžeme vidět na těch přílivech. Každopádně si myslím, že ty lidi stejně nejsou zvyklí a koukají se na ten Bitcoin takovým tím fiatovým mindsetem, že prostě opravdu chtějí spekulovat jenom na tu cenu, o tu suverenitu, svobodu se víceméně nezajímají, nechávají to tam. A Mariane, ty jsi tady zmínil rok 1933, což byl vlastně rok, kdy se v Americe zabavilo zlato, které skonfiskoval stát. A já se chci zeptat na váš názor, myslíte si, že to samé se může stát s těmi bitcoinovými ETFky? Protože přece jenom vidíme aktuálně různé, nebo řekněme takové potenciální útoky ze strany vlád, které nějakým způsobem cílí na to privacy, na to soukromí toho jedince. A vidíme tady snahy o zakázání třeba těch hardwareových peněženek, což jsou vlastně ty nástroje, díky kterým můžeme ten Bitcoin vlastnit přímo my u sebe. Tak myslíte si, že ty ETF-ka jsou takovej honeypot pro ten government, který ve finále přijde a řekne, tak my to tady sundáme a necháme si to? Ano. Možno, že zatiaľ to nie je úplne akoby okamžitý nejaký plán, ale hej, z Murphyho zákonov proste, čo sa môže pokaziť, tak sa pokazí a je dobré nejakú mieru pravdepodobnosti tomu prisúdiť a nejak s tým počítať. Čiže samozrejme pre zase penzijné fondy, ktoré nemôžu nakúpiť priamo Bitcoin, tak tie nemajú na výber, ale ľudia, ktorí majú na výber, tak je dobré, aby si takéto veci uvedomili a proste nie každý deň je slnečno, hej, čiže
treba vždy mať nejaké riešenie, že čo ak to nepôjde tak, ako to išlo posledných 20 rokov. Lebo proste tie veci sa stávajú a myslím, že ten svet, aký žijeme, zdá sa, že nespeje ku väčšej stabilite a len opakovaniu sa toho, čo tu bolo, ale že neustále prichádza niečo nové. A to nové nie je vždy príjemné prekvapenie, občas sú to aj nejaké sklamania a treba sa chrániť. Možno ja k tomu poviem, že toto je riziko, ktoré dokážeme veľmi jednoducho manažovať. Pri manažovaní takéhoto rizika nie je dobré sa pozerať na pravdepodobnosť, ale na dopad. Hej, keď mám nula svojho majetku v ETF-ku, tak ma nezaujíma, že či ho zhabú, lebo mi nezhabú niečo, čo nemám. A väčšie riziko s ETF-kom je to, ktoré nemôžem ovplyvniť a to je podľa mňa niečo, čo sa v USA môže stať. Nie je to podľa mňa až také katastrofické, ale skôr si myslím, že sa môže stať to, že že americká vláda jedného dňa povie, že ako ten Bitcoin, vlastniť ho, mať nejaké kľúče, to je strašne nebezpečné, ľudia o to prichádzajú, nedá sa to dediť, používajú to teroristi, nevieme pôvod a tak ďalej. A my, ako vaša dobrotivá vláda, sme tu schválili 10 skvelých produktov, cez ktoré si ten Bitcoin môžete kúpiť, takže od zajtra zakazujeme robiť transakcie ak chcete, normálne bitcoinové. A ak chcete investovať do Bitcoinu, nech sa páči, tu je firma BlackRock, tu je firma neviem čo, možno aj Vanguard sa jedného dňa zobudí. Čiže podľa mňa to riziko je to, že vlastne sa bude ako keby potláčať vďaka úspechu toho ETF-ka, potláčať normálne používanie Bitcoinu tak, ako ho chceme používať. Tu by som povedal, že keď sa z tohto bojíte, tak tí vexláci fungovali a robili niečo, čo bolo úplne zakázané. Čiže ak bude po Bitcoine dopyt, tak je to proste snaha zakázať robiť bitcoinové transakcie je asi tak smiešná, ako keď sa niekto snaží zakázať trávu. Proste keď ľudia chcú huliť trávu, tak si ju zoženú. Bude kopec ľudí, ktorí ju budú predávať a proste na celom svete je zakázaná tráva a do 24 hodín ju skoro všade zoženiete. Hej. Čiže že tohto by som sa nebal, pretože keď ten Bitcoin naozaj tým ľuďom poskytuje užitočnú službu, o ktorej sme sa bavili na začiatku, že je to niečo, čo môžem naozaj vlastniť, tak dobre, možno si za to nebudem môcť kúpiť dom, ale budem musieť nájsť niekoho, kto vyrieši problém, kúpi domu za mňa a proste ho kúpi na seba a potom mi ho prevedie a ja mu dám Bitcoiny. Proste ten trh, keď proste cíti tú šťavu tých oranžových peňazí a zistí, že môže zarobiť svoje percentá, tak proste tento problém vyrieši a je úplne jedno, čo si odhlasujú nejakí ľudia, pretože tam, kde je dopyt, tak tam vzniká ponuka. Takže tohto by som sa nebal a toto je podľa mňa väčšie riziko ETF-ka. Pozitívna vec, podľa mňa z nášho pohľadu, ako teda hovorím za seba, z pohľadu cypherpunkera, je úžasné, že vlastne takáto cypherpunková technológia je tak tolerantná a sme vlastne postavili sme ten Bitcoin takým spôsobom, že vlastne aj ľudia, ktorých ideme nahradiť, na ňom môžu stavať a robiť vlastné produkty. Hej? Že my vlastne ani nemáme možnosť im povedať, že nie, nesmiete robiť ETF-ko, lebo Bitcoin funguje inak. Proste ktokoľvek, kto chce stavať na Bitcoine a používať ho, tak môže. Takže OK, takisto proste asi Tim Berners-Lee, keď dizajnoval World Wide Web, tak nesníval o tom, že tam budú pornostránky, ale proste postavil ho tak, že sa na tom dá postaviť všetko, takže je tam proste aj to, čo nechcel. Takže to je vlastne na tom Bitcoine úžasné, že dokonca ani naši nepriatelia si nemusia pýtať povolenie. Skvělý. Tak jo, ještě než přejdeme k otázkám od diváku, tak poslední otázka na tebe. Řekni nám, jakým způsobem by si měl, na co by se měl nováček dávat pozor v rámci toho Bitcoinu, aby se nestřelil z začátku do nohy. Když zmíníme nějaký self-custody, privacy, tak co bys doporučila začátečníkům při nákupu Bitcoinu? Aby si koupili Bitcoin, a ne ETF-ko. Výborně. Samozrejme, aby sa dvakrát zamysleli nad tým, aké dôsledky môže mať to,
keď a ako skutočnosti môžu preplatiť tým, keď si myslia, že díky affiliate kódu za alebo nejakému referál bonusu za $10 odozdajú všetky svoje dáta, ktoré majú všetky svoje citlivé údaje, že vlastne za, myslím, že nikto v tejto miestnosti, keď sa na tým zamyslí, nebude súhlasiť s tým, že to stojí $10, ktoré dostanú v nejakej poukážke. To by som si priala, aby nováčikovia vedeli. Priala by som si, aby to nedržali u nejakých tretích strán, aby to nedržali u nejakých v nejakých smiešno projektoch, z ktorých to nikdy nedostanú. Priala by som si, aby predtým, než sa vydajú na tú cestu toho Bitcoinu, tak sa pobavili treba s kamarátmi, ktorých tam už majú. A treba sa si nechali vysvetliť práve hardwareovú peňaženku, to znamená mať to vždy u seba, niekde v nejakej self-custody, to by som si veľmi priala. A priala by som si, aby vlastne ľudia vôbec vo všeobecnosti nepodceňovali to, tú hodnotu, nielen tých dát, ale aj toho ich súkromného vlastníctva. To, že ja som, ako som vravala, cestovala som a videla som toho hodne a možno to znie ako, že prichádza z veľmi paranoidnej a z veľmi radikálnej časti toho nášho odvetvia bitcoinového, ale ja som videla, a nie je to tak dávno, vlády tak strašne zlé, ktorí urobili tak strašne otrasné veci svojim ľuďom, ktorí vlastne nemohli za nič, iba sa proste narodili v nesprávny čas na nesprávnom mieste a dostali, bohužiaľ, pri narodení pas debilnej farby a s debilným názvom krajiny, že ja, keď si mám vyčísliť to riziko toho, že či má ten bitcoin peer-to-peer a bez KYC a vo vlastnej úschove, alebo môžem riskovať to, že tá moja vláda takto debilná nebude, tak si vyberám tú prvú možnosť. Skvěle. Tak jo, ja vám ďakujem za odpovedi a prejdeme na otázky diváku. Tak chce sa niekto na niečo zeptat? Nebo bylo všechno jasné? Zatiaľ ja možno ešte doplním, kým sa niekto odváži, že ak si kupujete Bitcoin, platite cash, nie bankovým prevodom, stretnite sa, proste je to síce otravné, ale nemáte ten záznam v tom bankovom systéme. Ak sa bojíte pôvodu peňazí, pôvodu Bitcoinov, používajte Lightning, ktorý nemá históriu. Takže to sú ďalšie dve rady a samozrejme do vlastnej peňaženky Phoenix, Breeze, non-custodial. Možno sa niekto prihlásil. Nikto nic? Děkuju. V poslední době došlo k nějakým událostem ohledně Mixeru a CoinJoinu a podobných věcí. A co když dojde k zákazu Lightningu? Může k tomu dojít? Jak to bude jako fungovat nebo nefungovat? Myslím, že vďaka tomu, že Lightning nemá svojho CEO, nemá sídlo, tak je podobne ako v prípade Bitcoinu je ťažko niekam napísať e-mail alebo si niekoho predvolať, takže v tomto prípade je podľa mňa dosť problematické. Môžu to zakázať, ale v realite si myslím, že veľa nehrozí. Ja by som si to veľmi rád pozrel, dúfam, že to niekto zakáže, lebo by ma to veľmi pobavilo. Jo, ja sa na to pozerám asi tak, ako keby niekto chcel zakázať dažďovú vodu. Skvělý. Blíží se nám konec, tak poslední otázka, tuším, že tamhle je mikrofon. Moja otázka sa týka trošku takého dlhodobejšieho horizontu, ale poviem to nejak inak. Ja som manželke Bitcoin predal ako story, že je to proste zabezpečenie na dôchodok. Čiže sa pozerám na tých 20 rokov plus trebárs a chcem sa spýtať, teda bude mať non-KYC Bitcoin, bude mať, dúfam, ohromnú cenu. A teraz ja budem na tom dôchodku a budem potrebovať platiť účty a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže, dobre, je to možno, že otázka na 20 rokov dopredu, ale riešim to teraz. Na to je presne aplikácia Vexl a na to sú tzv. Proxy obchodníci, to je teda old school cypherpunkový pojem. Ak to nepôjde priamo, tak vždy sa nájde človek, ktorý chce zarobiť svojich 1, 2, 3, 5, 10%
za to, že ti pomôže vyriešiť tento problém. Takže to je proste presne tak, ako keby si sa ma pýtal, že či si o 20 rokov budeš vedieť kúpiť tú trávu. Proste určite budeš, lebo niekto chce tie peniaze zarobiť a všetky ostatné problémy okolo toho vyrieši. Takže ak to nepôjde priamo, že nebude existovať služba, tak vždy nájdeš nejakého človeka, ktorý sa špecializuje na riešenie presne tvojho problému, pretože ty budeš veľmi bohatý človek, budeš mať veľmi veľa peňazí a on časť tých peňazí chce a veľmi rád ti ten problém vyrieši. Takže nikde na svete neexistuje situácia, že by nevedeli tento problém vyriešiť. Dokonca v krajinách, kde si nemôžeš priamo kúpiť nehnuteľnosť, sú ľudia a firmy, ktoré sa špecializujú na to, aby ti umožnili si kúpiť tú nehnuteľnosť, aj keď sa to vlastne nedá. Takže vôbec by som sa toho nebal. Takže žádný problém. Já vám ještě jenom moc děkuju, bylo to skvělý, děkuju, že jste přišli. A pokud se chcete ještě na něco zeptat, tak si naše hosty určitě odchytněte, budou tady určitě až do večera. Takže si užijte konference. Ahoj.